Áno, áno, je to ten váš pacient, ten šakal. Či ako sa má? Teda pred chvíľou tu bol. Asi si len niekam odskočil. Dobre, tak na ňo počkáme. Ďakujeme. Čudné meno. Šakal. No, áno, čudné. Dobre, v každom prípade je dôležité, aby si zapamätal. Ak na teba pacient vyťahne čokoľvek, ty musíš... Ktorý ti? To je môj otec. Otec? Oci, ahoj. Tady tam mám. Čo ty tu? Aha, co ja tu? Však ty ešte uvidíš, co ja tu. Ale tichšie, tu ste v nemocnici. Však to, paninko moja zlatá, že ve špitálu. Všetkým ve vsi som povedal, že môj syn pracuje ve špitálu. Ale ako doktor. Ako to myslíte? Z vášho syna bude veľmi dobrý doktor. Veľmi dobrý doktor? Áno. Víte, co robí doktor? Doktor operuje, pracuje s krvou, predpisuje pirule na najvýš. A nerobí takého šaša ako tento, že behá za ľudzáma a vypituje sa ich odkácu. A o čom hovorí? Ocovi asi vadí, že som sa dal na psychiatriu. Aha. A vôbec odkiaľ to vieš? Kita tady byla čera aj s hemoroidama. Hambila sa mi povedať, co ty tu robíš, co hambím za tebia. Tak. Ste merali cestu na to, aby ste vynadali svojmu synovi za to, že robí to, čo ho baví a že je v tom dobrý. Idem po Mangalice do Ďakoviec. Tak som sa tu stavil. A ty? Ty si porád rozmyslí, čo ideš robiť. Stop! Psychiatria je rovnako dôležitá ako chirurgia. Dobre? Aha. Cevčátko, ja už vím, kto ho nainfikoval. Ale ja vám ešte ukážem, jak sa po kostole hvízda. Neboj sa, však ty budeš vidieť. Asi by si ja vám všetkým ukážem. Asi by si už mali ísť, porozprávame sa potom, dobre? Povypráviame. Si v poriadku? Ale hej, len ty čašte. Áno, chápam. Áno, prepáč, vy ste? Šakal. Šakal. Áno, samozrejme. Poďte s nami.